Hopa, Adam. Idziesz. Hop, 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 hop. Ale vy mi dala na občanku, Blanka, odkedy? Ty si sa mnou v kúpeľni plakala. Ťa Adam nepojebal, preto si plakala. A vieš prečo si plakala se mnou? Lebo ťa Adam nepojebal. Preto. Preto si plakala, lebo Adam nechce tvoju piču. Ona bude celý život plakať. Ty budeš celý život plakať, ty jenom počkej. Jenom počkej. Ešte budeš plakať. Megro véha, Blanka, prepeste. A ty vieš, Adam. Ty vieš, Blana, nie? Tu žádné spomíštes. Ty vieš moc dobre, Blanka, že ja pravdu mám. Víš moc dobre, že nastane čas, kdy zase nebudeš prosiť. A zase budeš říkat, Alex, měl si pravdu. A zase budeš na Lelenca streamovať. A zase budeš brečet. Až ti kopne do piče. Až ti Adam kopne do piče a bude sa jebať s Nemcami, zase budeš brečet. Tak ako predtým si jebala, Tak ako predtým si brečela, keď Peťo jebal Adama. Keď Peťo Adama jebal. Lenže ty sa o mne furt rozpráva, ty furt o mne mluvíš, Adam, chápeš? Ty furt o mne mluvíš, pretože ty bezo mňa nevieš si zarobiť, chápeš? Ty ma musíš ponižovať. Ty musíš ponižovať Peťu, chápeš? Pretože my ty celebrity sme. Chápeš, Adam? A preto o mne rozprávaš, lebo chceš ma. Lebo chceš ma, Adam, chápeš? Preto chcípaš a preto hávkáš, lebo sa na mňa honíš. Ale však, devčatá, mám moje fotky, ne? Mám moje fotky, mám môj zadok, všetko má odfocené v telefóne a večer čo rebe? Honí sa na mňa. A Blanka sa pozerá. Preto na mňa streamujete, Adam? Proto na mňa streamuješ? Pretože mne chceš. Pretože mne chceš, Adam, víš? Proto na mne streamuješ. A Blanka, ty nezabudni brečet. Blanka. Ďakujem, novička. Nezabudni brečet, Blanka.